Dobrý deň, mentori. Dnes vám ukážem progres mojej hry, progres udelania zadania, slajda Lama. Spustíme hru ešte raz. Vidíme, že hra už je úplne funkčná, má všetci servisy, také ako Score Service, Rating a Comment Service. Môžeme ich pozrieť, vyzerajú oni takto. A rating takto, tria teraz máte. A comments, tento comments. Takož hráč môže prečítať o pravidlách hry, o autore a začať hrať. Napríklad player 1, player 2. Kde je lepšie? Napríklad na C. Hra už ukončená. Player 2 is a winner. Môže, ale nie, musí nechať nejakú značku, aká hra pre neho. Napríklad napíšem jednotku a comment not good. Môžem pozrieť na average rating. Bola trojka. Ukážem to v tabuľke. Tu je zapísaná. Player 2, jednotka je dnesná data. 14.03. Potom komenty tiež môžem pozrieť. Napríklad, kde je to? Not good. Player 2. 14. číslo. 14. deň mesiaca. Dnesná data. A už mám aj diagramy. Tu je diagrama prvá a nasledujúca vyzerá takto. Diagram stavu. Mám nie veľkú, pretože majú len dva stanu hry, playing a end, pretože je taká neveľká.